Dobrý deň, moje meno je Rastislav a predstavujem elektrický obvod, v ktorom sú paralelne vedľa seba zapojené elektrický zvonček a žiarovka. Odpor elektrického zvončeka je 3 ohmy, žiarovky 60 ohmov. Teraz ak zapíšeme vzorec pre paralelné spájanie rezistorov, výsledný odpor 1 lomeno R rovná sa 1 lomeno R žiarovky plus 1 lomeno R zvončeka. Z toho nám vyjde výsledný odpor 27 ohmu. Ak toto teraz dáme podľa ohmovho zákona do vzorca pre elektrický prúd I rovná sa U lomeno R, vyjde nám, že elektrický prúd je 2,1 ampéra. To znamená, že takýto elektrický prúd prechádza. No a takto môžeme riešiť aj takéto prípady, kde vlastne sú všelijako pospájané rezistory, spotrebiče, a tak potom postupne vypočítame i výsledný odpor, výsledný elektrický prúd a elektrické napätie.